Policajní vyšetrovateľi v ringu s mafiánom alias Lois Ondríkom v akcii. A predstavte si, vraj túto scénu nemali absolútne nacvičenú. Dohodnutý bol, že sa stretneme, nacvičený moc nebol. Znie to naozaj dosť neuveriteľne, keďže sme im túto vážnu bitku zhltli aj s navijakom. 4-13, my sme si dohodli, že kto kedy bude hovoriť a kto kedy dá ranu, ale akú a kde, to sme nevedeli. Napriek opatrnosti odišiel Juraj aj so suvenírom. Tak ja som si nešťastne rozbil nos, ale to nebolo nič, čo by sa nedalo prežiť. Už chápem, prečo bolo toľko servítok na pleci. No, by to nie je dobré. Dajte mu tú krv, prosím vás, dole. Tak pomekujme vo šlanu. A modriny, no tak sme mali akože podliate chrbty. A aha, napriek tomu sú obaja vysmiatí a šťastní. Tak plníme si detské sny, že vyrastali na Jean-Claude Van Damme, Rambovi a... Toto je detský sen. A máme vlastne to šťastie, že sme v ich pozícii a točíme si proste takéto perfektné... akčné. Akčné scény. Erika Barkolová, Televízia JOJ.